k cyklistike ma priviedol môj brat Andrej, ktorý začal s cyklistikou. Ja som v detstve bežkoval, hrával futbal a neskôr som začal jazdiť horské bicykle práve s mojím bratom. A následne som chcel jazdiť slovenský pohár a tak som sa prihlásil do klubu Železiarne Podbrezova, kde mi vystavili licenciu a dostal som aj cestný bicykel. Ale ten bicykel takmer celý rok stal v garáži, stále som jazdil len v tej hore. No a na konci dňa to zostalo tak, že sa teraz živím cyklistikou, ale cestnou, nie tou horskou práve. Na čo som najviac hrdý, tak asi na množstvo titulov majstra Slovenska, hoci zatiaľ sa mi to nepodarilo v kategórii Elite, ktorej som prvým rokom vlastne. Taktiež na množstvo medzinárodných umiestnení, či už v etapách alebo v celkovom hodnotení. Ale samozrejme také posledný výsledok, na ktorý som taký hrdý, je asi 5. miesto z okolo Slovenska, vlastne pár týždňov dozadu. Túto sezónu vlastne už od jary tie nohy boli naozaj dobré a tú formu sme špičkovali vlastne k tomuto záveru tejto sezóny, čo vlastne sa, chvála Bohu, odzrkadlilo aj v tých výsledkoch. Keď, ako som spomínal, už na tom okolo Slovenska sa mi podarili úctyhodné výsledky, získal som taktiež dres pre najlepšieho slovenského jazdca. No a následne posledný vrchol minulý víkend bol majstrovstvá Európy, kde sa mi podarilo vyjazdiť 39. miesto na najlepšie z kontinentálnej ligy. Vlastne predo mnou boli čisto worldtouroví pretekári, takže aj na to som celkom hrdý. No, chceli sme nejaký ten lepší výsledok, samozrejme, bolo to len to 39. miesto, ale tak sme spokojní samozrejme. Samozrejme najradšej bicyklujem tu doma, v tomto prostredí. Máme tu perfektné cesty, relatívne dobrých šoférov. Takže čo sa týka aj tej horskej cyklistiky, máme tu perfektné traily, perfektné, ako hovorím, taktiež cesty na cestnom bicykli. Čiže je tu veľmi dobrá infraštruktúra na práve cyklistiku. Tak, ak by som nebol profesionálny cyklista, asi by som bol amatérsky cyklista. Ja neviem. Tá cyklistika je to naozaj srdcovka, že človek to, alebo robím to, pretože ma to hlavne baví. Možno ako na mne vidieť, že nie som práve z tých najchudších pretekárov, takže v tých kopcoch alebo v tých dlhých kopcoch sa viac trápim, ako si to užívam. Takže naozaj radšej mám tie šprinty a vlastne tie závery, kde to je naozaj hektické, v 80-ke tam šprintujeme. V tom sa viem vynájsť a naozaj väčšinu tých kvalitných výsledkov mám práve zo šprinterských dojazdov. V budúcej sezóne nás čakajú olympijské hry v Paríži, ktoré sú tým hlavným vrcholom budúcej sezóny. Taktiež majstrovstvá Slovenska, bola by to česť nosiť pre mňa dres majstra Slovenska, ale ako hovorím, tie olympijské hry, najskôr bude tá kvalifikácia najdôležitejšia a následne tie olympijské hry a samozrejme vyjazdiť tam čo najlepší výsledok. Tak vlastne v tých tréningoch alebo tých pretekoch si musíme denne sledovať nejaké tie kalórie, takže nie je to každý deň len klobasa a slanina. Ale práve najdôležitejšie práve po tom tréningu doplniť alebo po tých pretekoch doplniť tie najdôležitejšie suplementy, ktoré sú povedzme proteíny a sacharidy. Však ukáž, hoď mi ten shaker. Tie dôležité proteíny, naozaj. A to je to na tom najdôležitejšie mať nejakú tú krivku a nejakú tú rovnováhu v celej tej suplementácii. Tak na zdravie všetkým.